Od rána nezdvíhaš mi telefón, iba tak ďalší skrát, prečo ťa mám vlastne rád. Hudba na boty priamo do uší, si má čo vidí ľuďom do uší, tam kde si mám snáď ja, ešte ja môžem dať. Srdca so mnou natočí, že som do teba blázon návodiem. Keď už básnik nemá slov, to si je ten svobodou, pre ktorý sa písať veršom vlastní. Zaklínač, keď minieš slovára, príde pláč, vieš, čo chceš a máš vín, si dožil adrenalín. Sú boli slovná, nevolíš zbraň, úsmev